Ajoj. Inspol, prosím, niečo dobre. Kedy som... What? Ďalší. Štukni. To je štukne. Ešte nevieme. Ty kokšo. To je jeden z najvzácnejších. Pomôž mi, ja, jojo. Čakaj, iba ho skúsim. Že kedy sa mám kam portovať. Čakaj, idem skúsiť, že kedy sa... Sa chceš teleportovať? Nie, škrabkať. Škrabnutie. Je to moc malé pre mňa. Pomôž mi, ja, jojo. Čakaj, však iba trénujem. Teleportáciu daj hore. Nie je tam žiadna teleportácia. Bude sa proste... To je také ťažké trafiť. Čo, okolo toho oblietávaš? Nebo sa mi do toho ťažko trafá. Mám to urobiť? No, tak... Asi tam. Blas. Vajco je tam. Hoj pre vajco. Ja viem. Ja nepoviem. Musím zoskočiť. Zobra grdeli. A že tu nikde nevidím kotlík. Kde tu vidíš ty kotlík? Nie, že by som sa nemusel zobrať. Čakaj, ja potrebujem ešte 2-3 učenia. Až potom môžem. Aby drak. Tam chodí pre to vajco. A kde je kotel? Ja viem. Však kde som? To viem, kde je. Musíme ísť tam. Tam, kam si myslím. Ja si viem. Ale z toho to ti už nedajú naspäť. Hak. Jako som vyliahol. Jaký som vyliahol? No, čo sa deje? Kde máš malého dráčika? Však ho hľadám práve týto.
Nad tebou je ten tvoj malý dráček. Equip. Tento je veľmi vzácny. Ticho. My god. Je fakt padol. Čakaj, iba musím niečo. Iba čo si musím príde mama, ale ja s ním nezahrám. Bez drobu. Vieš? Mám ťa povedať. Ja tam ísť späť. Však hýbni sa. A ja sa nemôžem, ja sa portujem. Z jednoho vajca mi padli až 2 draci. No. Čakaj, však som tam